Takže čaute všetci po dlhej dobe. Máme tu po dlhej dobe aj otváranie balíčkov. Tentokrát FIFA 365. A my si môžeme otvoriť tento balíček. Fans favorite Victor Boniface. Ďalej tu máme FIFA World Cup Saudi Arabia. Marcelo. Ďalej tu máme, že Titan Gabriel Magalhães. Potom ďalší tu je Esdeni Onahy. Asi menej známy. Potom z Arsenalu Declan Rice. A ako posledného tu máme Harvey Elliot. Ja vám ďakujem za dnešné síce krátke video, ale je to video a poďme pomaličky na tých 200 odberateľov. Ja, vy si môžete zakúpať tieto karty, teraz momentálne predávajú v Kauflande, jeden balíček stojí 2 eurá a máte tam, koľko sme tam mali kariet? Máme tam 6 kariet, takže tak. Ďakujem vám za dnešné pozeranie, Boniface tam bola celkom pohode kartička a to je asi všetko odo mňa. Čaute! Vidíme sa pri ďalšom videu.